A ja ti gratulujem k tvojim narodinám, veľa zdravia, veľa šťastia. A malé prekvapenie sme ti tiež priniesli. Čo je to, chleba? Sýr! Oh, takýto veľký sýr! Vidíte, jak sa teší? Hen, hen! Wow, wow! Ona ľubí sýr! Takýto sýr obrovský! Takýto sýr veľký! No, to je strašne velikánsky sýr. No, taký som všetko nedostal. Si myslel, že to je chlieb!